Tak sme v Palene síl Brestovci. V skratke, budova obec, mala obec, túto budovu, zahradkárske služby Senica, kedysi to mali prenajme, aj technológiu. Skrachovali, takže ako občania nemali kde variť, tak sme vyšli v ústretí, že sme technológiu kúpili. V roku 95 to bolo, myslím, sme začali to vybavovať, rok to trvalo. V 96 sme začali páliť s tým, že sme odkúpili technológiu za 550 tisíc slovenských korún vtedy. Budova bola naša, tak sme začali páliť s tým, že investovali sme do pálenice minimálne, teraz sme vymenili túto tento vrch, ten klobu, rúru, chladiče sa nám trošku kazili, tie sme museli povymienať. Voda ide z potoka, hore do nádrže a samozpádom na chladiče. No, výrobu destilátu asi nepoznáte? Roznáte. Zlovenskú pasť, nahrubo naleje sa 350 litrový kotol, jedna destilácia vodka, schladí sa máme dve tuto prepojené nádrže na vodku, lebo sú dva kotle na hotovo, na jemno. Čiže, áno, na prepalovanie. Čiže ide to tak postupne, že tuto trvá 2 hodinky, 2,5 hodinky ten kotlík, tam sa zatiaľ vypáli tiež 2,5 hodinky a tuto to ide tak postupne, zasa prepne na tento kotel, na druhý, zase tam vypáli a tak to ide. Dobre? No, čo ešte? Na drevo sa pálí, že? Na drevo sa pálí, nechceme dať, máme tu aj plyn, ale nechceme, lebo na Brezovej napríklad je na plyn, na Hrašném je na plyn, teraz nová. A nie je to no. Ľudia nechcú, lebo to valí, pravda, má to nadstavené ten plyn a to není. Tuto si to vychutná, ten užitok. Užíva si, prikladá, hen tam si otvorí dvierka, keď to ide na jemno, keď pozrieme moc, odchýlí si dvierečka, útere a tak, takže. Drevo máme aj svoje, máme obecné lesy, ale tak ľudia si nosia. A kto nemá... Cenová relácia je iná, jo? Prosím? Cenová relácia potom je iná. Cenová relácia, nie, tak to... Po dohode, tam to nejaké euro prihodí na to drevo, ale to nič. To radšej zebereme ho, že nech nám vypáli, ak keby z neho No, my máme tu, keď to prepočítame na 51,5, 4 eurá. 120 korún slovenských. 120 korún. 119,50. Ide to podľa hektolitrového stupňa ináč. Tak tuto... Takže ešte levnejší stovka. No tak pre vás asi áno, ale čo má napríklad, na Hrašnej teraz otvoril novú pálenicu, tam je ten jednostupňový ako kotol, neviem, či to poznáte, tu sa prepaluje... Naraz, no, kolona. Zároveň, nebol to tam... To sú niekto si to zmierabelkami zmierí, že takí sú pri cestách, tí gulaté mierabelky, velice je... Dobrý den, dajte. Si vás natočím. Tak kolik je ovoca? Ovoca je dost, modrého. Boli hrušky, nejaké belice, aj slivky zarodili tento rok, ale jablek není tady. Není? Aspoň tento kraj tu není. A chodia ľudé pálit? Teraz? No. No pália sa, už to teraz sezóna nepálí ako sústavne, ja som zákazník, ja aha. Tu i hrušky, ale už sa tak prihlasujú, že už bude budúci týždeň asi sústavne pálí. A kolik bude to mať hrušek? Prenesol? Kolik? Hrušky boli takých, tam bol hotel je 350, ja som neplný, bolo tak okolo 280 litrov do hruška. Takže vodky bolo nejakých 45 litrov. Záleží to od tej sily, samozrejme, a teraz to už teče na čisto. Teraz je už 7 litrov spadnutých, už čistého. Tu je stav opísaný, bolo 23 a už je to, takže 30. To znamená, no tak už
ukazuje silu, no. Keď je dobrá, spadne to dolu. Je to na 70, tá 70 je dobrá. A už keď kúna, tak samozrejme ide to výšť. A kolik pálite tady tak? Tu hrušku, kolik sa tak dáva? Ne, liter to nedá. No? Ale tých 8 decí na liter sa hovorí asi. Slivka dá, to je liter. Keď je, záleží to rok, jak je slunečno, jak je všetko to ovoci, jaká je to poloha, kde je to a tak. A môžu sa zeptat, s kým sem mluvil? Prosím? Môžu sa zeptat, s kým sem mluvil? No Černák. Černák. Celé meno, pane Černák, Dušan. Dušan Černák, tady ze Staré Mijavy. Nie, ja som myslím, že tam Mijavy, ale rodák som tu z Brestovca, tu mám chalupu, tu mám sady. Aha. Takže tu mám ovocie nejaké tu, ale na Mijave mám barák ešte. Tak ďakujem, ďakujem.